Vážení, zdraví vás Space Omegony! Pozdravujeme všetkých metlákov a rockerov. V tejto chvíli už vítam v štúdiu Rádia pre život púchovskú trešovú formáciu Face of Agony. Čaute chalani. Zdravím ťa. Ahoj. Vy ste tu síce len dvaja, ale samozrejme my, fanúšikovia rocku a metalu, vieme, že vy ste piatičlenovia. Skúste nám na úvod predstaviť vašu kapelu. Tak vokálne Jaro Kyselica,
tu sedí pri mne Marcel Chleban, bas gitara, Martin Lajka gitara, Sven Macuš gitara a Samuel Hacek, druhá gitara. Máte pomerne zaujímavý názov a vaša história kapely usiaha až do roku 1995. Kto vymyslel tento názov Face of Agony? Pretože v mojom preklade je tu tvár v mukách. Keď to my sme sa volali Agonia, potom sme sa premenovali na Agony. Agonia bola skôr so slovenskými textami, Agony sa to zmenilo, lebo sme začali v angličtine. A vzhľadom na to, že v Čechách fungovala kapela s týmto istým názvom, tak sme to zmenili na Face of Agony. Boli tomu, aby nedochádzalo k nejakým mýlkam, keďže sa nahralo to CD a už to išlo do éteru, aby si nás nemýlili. Vy obaja vlastne máte skúsenosť s Dementormi. Predtým ste riešili death metal, teraz riešite trash. Prečo tá zmena štýlu? Takto ja môžem povedať za seba, že ja som bol vždy od začiatku tejto kapely Agonia, ja som založil, alebo Face of Agony teraz. A Jaro prišiel, koľko si to, 2 roky s nami? No prakticky moje korene sú v Dementore. Death metal počúvam odjak živa, stanem pri ňom do smrti. Face of Agony som sa dostal náhodou, keďže ma oslovil Chlebo, bol som na voľnej nohe. Sice mi to prišlo trošku také komické, že ja do trešu, ale myslím si, že to tam sadlo všetko, ako má byť. A som spokojný, určite. Predtým bývalý spevák Viktor Mareček bol dosť dlhý čas s nami, ale odišiel do Anglicka, takže sme hľadali náhradu a nič lepšie ma nenapadlo ako Jaro, keďže bol poblízku a bola to správna voľba. Ako si spomínate na tie časy 90. rokov? Ako fungovali vtedy kapely? Bolo super, pretože veľa ľudí chodilo na koncerty, akože tie staré kultúráky alebo kluby, to bolo plné, ľudia sa vedeli baviť. Takže nejako teraz, my tiež neberieme si každú akciu, bereme skôr také overené akcie, kde sú kapely akože známejšieho, mena zvučnejšieho, alebo tie väčšie festivály. Už chodí proste, chodí menej ľudí na tie akcie. A neprospieva teraz tej hudbe, aj vašej hudbe, ktorú tvoríte, tá elektronická komunikácia? Nepodporujú to tie Facebooky a weby? Nemáte ten pocit, že viac fanúšikov sa o vás dozvie? Viac sa to dá promovať ako v tých 90. rokoch, keď vlastne takéto výdobytky ešte neboli možné? Ono všetko má svoje plus aj mínus určite. Kedysi človek musel ísť na tú akciu, na tú kapelu, ktorú chcel počuť. Nebolo toho toľko vlastne v tých médiách. A nedostal sa tak človek, ako by som to povedal, že to má všetko po ruke a hneď. Musel si to trošku vydobiť a tým pádom to malo aj to svoje čarovečie ako teraz. No, zas na druhej strane tieto médiá určite tú kapelu rýchlejšie spropagujú a zas mi to príde také, neviem, no, ako pojedanie hranolkov pri televízore, pri nejakej telenovele, koľkokrát. Čiže vtedy v tých rokoch bolo super, boli xeroxované ziny, bolo kopec fanzínov. Tí ľudia si to jednoducho kupovali. Bolo to za pár šupov a tam si zmapoval vlastne celú českú alebo slovenskú scénu. Takže čiže máš taký pocit, že vtedy to malo takú väčšiu hodnotu? Vieš čo, mne sa to viacej páčilo vtedy, samozrejme. Takže staré, dobré 90. roky. Vráťme sa k vašim prvopočiatkom v tých 90. rokoch, aj čo sa týka vašej tvorby. V 98. ste mali taký úplne prvý počin, volalo sa to Welcome to Our Souls. Potom v 99. vznikol album, ktorý sa považuje za váš debut pod názvom Imitations of Life. Ako si spomínate na tieto vaše prvé počiny hudobné? Ako Welcome to bol, myslím si, že dobrý album. Ten Imitation to bolo trošku na ten moc rád nespomínam. Potom vlastne prišla po tomto vašom kvázi debutovom albume, prišla nejaká pauza vo vašej kapele, to znamená, čo to znamená? Úplne ste prestali hrať, alebo proste ste hrali, len nejaká stagnácia nastala? Nastala sa stagnácia proste v skladaní nejak nových vecí, ale my sme stále hrali. Tie skúšky tam boli, koncerty boli tiež, akurát sa nenahrávalo. Nejak sa netvorili nové veci.
Potom vlastne ste sa vrátili ako keby na scénu, tak oficiálne v roku 2002. Kto sa o to postaral, že opäť ste sa tak zmedializovali, opäť ste sa dostali do povedomia, že začínate s ďalšou tvorbou teda? No vlastne všetci, my sme si sadli, ono to bolo takto s kapelou, vždy to bolo, že my sme sa v tých začiatkoch nikomu netlačili do zadku. My sme boli len tak v úzadi stále. My sme nie za každú cenu, aby sme hrali za každú cenu, aby sme boli desi media alebo nejakých fanzinov natlačení, že boli tomu. Si veľa ľudí myslí, že tam bol nejaký útlom alebo rozpad kapely, ale tá kapela fungovala stále. Potom 3 roky ste makali, pracovali ste na novej tvorbe a v roku 2005 potom vznikol ďalší váš album pod názvom The Day is Cast. Skúsme trošku sa vrátiť k tomuto albumu, pretože ja, čo som si čítala a googlila na internete, tak mal veľmi dobré recenzie. Texty ešte robil bývalý spevák kapely Viktor Mareček. Muziku, dá sa povedať, tvorili sme všetci spolu. No, z väčšej časti gitarové nápady boli odo mňa, ale samozrejme bez kapely by sa to nedostalo do takého stavu, ako to bolo. A tiež je pravdou, ako mal úspech tento album dosť. Čiže fanúšikovský bol veľmi úspešný. Hej. No a potom prišiel rok 2015, môžeme to považovať za súčasnosť, a na svet prišiel váš posledný album pod názvom Dead Blau. To znamená, že ešte dá sa povedať, že tento album je ešte horúci. Čo ponúka svojim fanúšikom? Tak album ponúka určite rýchly, agresívny, nahnevaný trash. Neviem, ako by som to špecifikoval, pretože názory a v nejakých recenziách sa to trošku líši, čo sa týka názoru vlastne na celkový trash. Takže ťažko povedať, no niekomu ten trash vyhovuje v tom zmysle, že je trošku taký nový, novodobý, niekomu zase prekáža, že ten trash nie je z tých starých koreňov alebo tými starými postupmi, že sa neuberá, ťažko povedať. No. 100 ľudí, 100 chutí, nikdy sa nikomu človek nezavďačí, ale myslím si, že hlavne my sme spokojní s tým albumom, ako to všetko dopadlo a ako sa to vyvíja. Koľko skladieb si na tomto albume nájdu fanúšikovia? Je tam 9 skladieb. Je to, myslím si, rozpracované tak rytmicky, tak samozrejme, čo sa týka vokálu, určite to nie je trešový vokál, úplne pravoverný, ako má byť. Zostali tam určite nejaké korene z tých detových vecí, čo som ja kedysi sa na niečom podielal. To znamená, že si stále poznačený tým dead metalom. Určite, no. Ja myslím si, že to tam není na škodu, pretože keď som tvoril nejaké vokály, tak tvoril som to úplne podľa nálad. Niekedy ma chalani aj tlačili do niečoho, aby som ešte pretvrdil viac, ale skrátka som to tak necítil a robil som si, čo som chcel a myslím si, že to aj vyšlo. Čo sa týka vašich koncertov, koncertujete len v Československu alebo aj mimo Československa? Ono, čo sa týka tých koncertov, no my to nemáme jednoduché, pretože sme dosť pracovne vyťažení. Jednak Chlebo pracuje v Rakúsku, ten náš Beniamínek Samo, gitarista, ten začal chodiť na výšku do Brna, takže je to dosť ťažké nejako spolčiť na nejakú tú akciu, ktorá by vyhovovala aj tomu dotyčnému, ktorý nás tam volá, takže je to niekedy, dajme tomu, aj na tretí krát pre toho jedného človeka, ktorý nás volá. Aké sú vaše hudobné vzory? Alebo akých interpretov si radi vypočujete? Tak ja môžem za seba povedať, pre mňa bol vždy staré kapely ako Slayer, Testament, Exodus, z tých tvrdších, tí Kanibali, Dayside a tak. Ja určite, môj prelomový album bol Harmony Corruption od Napalm Dead, kde som bol z Greenway úplne na, chcem povedať čo, radšej. A nebráni sa ani nejakým novým vplyvom tejto doby. Dead Metal mi určite zostal, dajme tomu posledný Decapitated, alebo Catalog Decapitation. Viem, no je tam toho dosť teraz v poslednej dobe, čo vyšlo. Akože dosť dobrých masakrov a neviem, nebráním sa ani nejakým krabičkám, čo vedia kapely používať, ani nejakému techcoreu, alebo ja neviem. Je toho spústa, no neni som zaťažený na nejaký jeden štýl a nikdy som ani nebol. No. Vaša tvorba je len a len v angličtine. Nerozmýšľali ste niekedy o tom, že ísť aj do toho slovenského jazyka, alebo vám to takto vyhovuje?
V nejakých recenziách sme boli palkovaní vlastne, že nebudeme mať asi na koncertoch odozvy na nejaké refrény voči kapelám, ktoré spieva po slovensky, ja neviem, voči tej bratislavskej vlne, hej, trešovej. Myslím to, že akože my nebudeme robiť nejakú muziku, aby sme si lalákali, alebo čo, neviem, buď toto, čo toho človeka chytí, alebo nie. Ja neviem, ja nikdy som ani nemal tendenciu robiť niečo tak, že akože pre ľudí ako nejaká komerčná sračka s prepáčením, akože hú, alala, budeme si ruky zdvíhať, ja neviem čo, akože raz to niekoho chytí a koniec, no, ako určite si niekto v tom niečo nájde. We'll be right back.
Vy ako kapela ste študovaní muzikanti, alebo ste v podstate takí samoukovia? My sme samouci proste a tie začiatky siahajú pred tým 95. rokom, pár rokov dozadu. My začali v garáži s krabicami a do kotúčakov napíchané gitarky a vlastne samouci. Ja som si všimla, že na napríklad, či je to už nový album alebo ten starší, že máte veľmi peknú a zaujímavú grafiku. Kto sa vám o to stará? Ja by som opomenul tiež, že ako ďalších členov kapely rátame človeka, ktorý nám vlastne robil celý ten buklet, Marko Kapuš, ktorý nám robieva aj fotky. Sa mu dá, ide aj na nejakú nadšiu akciu, niečo pofotí, ale vlastne on sa realizoval na tomto buklete našom CD, Dead Blav. A ďalšieho člena by som poukázal Mekiša z punkovej legendy, na čo názov, ktorý sa nám staral o zvuk vlastne, montoval sa nám do toho pri nahrávaní vlastne tohoto CD. A vlastne je to človek, ktorý podľa časových možností vždy ide niekde s nami na akciu a vlastne nám robí osobného zvukára a myslím si, že to je úplne poprdeli akože. A má to svoje plus určite. Posledný album vám vyšlo pod vydavateľstvom Gotham Production a je to vydavateľstvo, ktoré nespolupracuje len tak s hocikým. Čiže ako ste sa dali dokopy s týmto vydavateľstvom? Ja sa s Peťom poznám. Nepoznal som sa s ním až tak, len dajme tomu, ja som predtým pôsobil ešte v Gody Famer ako spevák, ale tak možno odtiaľ, jak sme sa stretali Dumas, Gody Famer, ale vlastne ja som ho skúsil osloviť, či by niečo také sa nedalo uskutočniť vlastne pod jeho hlavičkou a slovo dalo slovo a skrátka to klaplo, no. Dopadlo to veľmi dobre a skúsme našim fanúšikom poradiť, kde si môžu album Dead Blav zakúpiť, kde je dostupný. Tak je dostupný buď u samotnej kapely, samozrejme, to má záujem ozvať cez mail, telefónne čísla, ktoré nájde na benzone.cz alebo na našej FCB stránke, alebo potom u Gotham Production. Čo plánujete v blízkej budúcnosti? V roku 2015 vyšiel váš posledný album, ale čo už máte rozrobené, na čom teraz aktuálne pracujete? Takže rozrobené určite máme, niečo nové, myslím si, že to bude niečo iné je trošku od tohoto posledného počinu. Chceli by sme, myslím si, že aby to bolo ešte viac nasratejšie a asi aj tvrdšie. No. Určite tam budú tí trešové prvky, nejaké tí korene, ale bude to skrátka fejzové gony. Náš počin. No a chystáme klip najbližšie. Áno, chceli sme aj o tomto vašom novom videoklipe hovoriť. Bude k jednej skladbe z tohto vášho nového albumu, tak skúste niečo bližšie. Takže bude to klip k skladbe Pray for Tomorrow. Vlastne Marko Kapuš, ktorý nám robil aj ten buklet, plus ešte Marfy z Puchova, tiež nie je to postavička, ktorá není známa, čo sa týka fota, neviem, klipov, neviem, či nerobil niečo aj pre Debustrol. A ktorá nie je neznáma. Teda neznáma, no tak to som. Nie, to je v pohode, pokračuj. Téma zožere, takže oni dvaja sa budú prakticky na tom podieľať, no. Máme to už nejako popremýšľané, len hovorím, je to ťažko sklbiť takisto ako aj s tými koncertami, no. Uh-huh. Aby sme sa všetci vlastne stretli, uspočnili. Dobre, to. O čom bude ten videoklip a v akej lokalite sa to bude natáčať? A na čo bude mierený ten videoklip? Aká bude hlavná myšlienka? Bude to natáčené na Slovensku určite, bude to Púchové. Miesto ani nebudem rozprávať, lebo bude to vlastne všetko v tme. Uh-huh. Keby som povedal, že kde to je, tak by sa možno niekto aj zasmial, ale vlastne bude to robené všetko svetlami, aby to tam malo tú atmosféru správnu, temnú. Klip bude pojednávať o vlastne o správaní sa medziľudských vzťahov, akože. Čo sa týka textov, nie je to nič prevratného. Keby som to tak zhrnul, je to o ľudské zlobe, o uchylkách, neviem čom, ako v zlých stránkach ľudí, no. Vlastne tento klip aj o tom bude hovoriť, akože o zrade, nenávisti. Samozrejme, že videoklip ako taký je dosť drahá záležitosť. Kto vám s tým bude pomáhať? Videoklip je určite drahá záležitosť, len môj názor je ten, že keď je dobrý nápad, tak sa to dá vlastne zrealizovať aj na kolene, len tiež treba mať k tomu ľudí a my máme na to týchto ľudí, akože Marfyho a Marka, ktorí to dokážu zrealizovať a myslím si, že bude to poprdeli, akože. Tak sa na to určite tešíme a skúste mi, chalani, ešte prezradiť, ako vy zvyknete relaxovať, keď nie ste zavretí v štúdiu, keď nie ste na koncerte, keď práve neskúšate, netvoríte. Čo je ten váš relax? V tom štúdiu až tak moc nestrávime. Ja som veľmi pracovne vyťažený.
že nie, že by som bol workaholík, ale v dnešnej dobe jedna práca malotorému človeku stačí, aby uživil a vlastne tie potreby, ktoré by chcel uskutočniť, tak jedna práca nestačí. No a mojim relaxom je určite rodina a keď tak sa vyblázním ozaj na tom koncerte, to je úplne masakr pre mňa, pre moje vnútro, to je balzám strašný. Samozrejme je skúška. Ja bicykel, fitness, záhory. Ani sa nenazdáme a bude tu leto a nejaké letné festivaly. Máte už nejaké zabukované? Takže zabukovaný je zatiaľ jeden festiak, 9.7. Bylnica Fest, je to na Morave, na čo sa veľmi tešíme, no. Hovorím, aj ľudia, ktorí chcú, aby sme niekde prišli, je to s nami ozaj ťažké. No, koľkokrát, dáme tomu chlebo, si ten turnus nejaký v Rakúsku presúva, alebo aj s tým samom tá škola ako výška a sklbí to všetko dokopy. Je to veľmi ťažké. No. Snažíme sa ozaj čo najviac len. Treba dať aspoň mesiac, dva mesiace vopred vedieť. Je to teda náročné, držíme vám palce, aby sa vám to podarilo do budúcnosti skĺbiť tieto všetky vaše aktivity. A čo by ste odkázali na záver nášho rozhovoru vašim fanúšikom? Takže čo by som na záver? No, podporujte muziku, kupujte si to nejaké CD, navštevujte festivaly. Je to náš balzám na dušu, tá muzika. A myslím si, že človek ako my, ľudia ako my, sa bez toho ani nezaobíde a nevie žiť. Chalanie, super, že ste tu boli, nech sa vám darí a z Rádia pre život vám želáme veľa skvelej tvorby. Ďakujeme. Ďakujeme moc.